Pekný deň všetkým. Dneska sa prejdeme historickou časťou starého mesta Bratislavy. Našu prechádzku začíname s výhľadom na Michalskú väžu, ktorá je po 2 rokoch rekonštrukcie opäť sprístupnená verejnosti. A tak som si nemohol nechať ujsť túto príležitosť sa pozrieť na túto ojedinelú väžu a tak ako prvé vystúpame po 130 schodoch na terasu Michalskej brány a vychutnáme si pekné výhľady na Bratislavský hrad a na historickú časť starého mesta Bratislavy. Ďalej sa prejdeme od Michalskej brány k hlavnému námestiu a k radnici a vylezieme na väž starej radnice, z ktorej sú tiež pekné výhľady na Bratislavský hrad. Potom sa pozrieme v krátkosti do múzea starej radnice a prejdeme sa do nádvoria primaciálneho paláca a pôjdeme ďalej na Bratislavský hrad a v krátkosti sa pozrieme do krásneho múzea Bratislavského hradu. A ďalej budeme pokračovať k baštám, kde našu prechádzku ukončíme. Tak verím, že sa vám táto polhodinová prechádzka bude páčiť a možno vás prekvapí, čo všetko sa dá Bratislave prejsť v historickej časti mesta Bratislavy. Ako prvé si čo to povieme o Michalskej veže, o jedinej zachovalej bráne mestského opevnenia zo 14. storočia. A táto brána, väža, nám ponúka z hornej terasy 50 metrov vysokej veže pekné výhľady na Bratislavský hrad a na staré mesto Bratislavy. Z pôvodne 4-vstupných brán sa zachovala len severná Michalská brána. Bola dostávaná v 14. storočí. Názov dostala podľa gotického kostola sv. Michala, ktorý sa nachádzal pred opevnením a bol zbúraný v 16. storočí kvôli pádom tureckých vojsk. Od svojho vzniku bola viackrát nadstavovaná, až dostala svoj konečný vzhľad v 18. storočí krátko predtým, ako bolo takmer celé mestské opevnenie zbúrané. Väža brány patrí vďaka svojej vysokej cibulovitej streche k dominantám starého mesta Bratislavy. Z balkóna sa ponúka panoramatický výhľad na hradný vrch, strechy a veže mesta, ako aj na vilovú štvrť kopcoch. Túto časť znamenajú reštaurácie a za pár minút sa dostaneme na hlavné námestie, kde si pozrieme väžu radnice a muzeum starej radnice, ktoré je ozaj bohato zriadené. A doteraz som muzeum celé neprešiel, pretože si ľudia pozrieť celé muzeum zaberie docela veľa času.
Hlavné námestie Bratislavy je jedným z najvýznamnejších bratislavských námestí a mimoriadne bohaté na historické a kultúrne pamiatky. Nachádza sa tu niekoľko palácov, najvýznamnejším objektom námestia je historická budova Stará radnica. V jednotlivých objektoch sídli veľvyslanectvo Japonska, Grécka a Francúzska. Stojí tu Paludajov palác a pod jeho palác tvoriaci časť Starej radnice, miesto Združiteľský palác a Kučerfeldov palác. Nás samozrejme zaujíma primárne väža Starej radnice, kam sa pôjdeme za chvíľku pozrieť. My sa teraz pozeráme na Maximiliánovu fontánu, ktorá bola postavená v roku 1572 a ktorá vyriešila problém s nedostatkom pitnej vody. Čo sa týka hlavného námestia, tak prvý záznam o pomenovaní hlavného námestia je z roku 1373, keď sa nazývalo Fórum, teda trh. Tento názov sa v rôznych podobách zachoval až do 18. storočia a bolo miestom, kde sa usporiadavali trhy, zábavy, verejné popravy aj korunovačné pochody. Dnešné pomenovanie hlavného námestia sa spomína v listine z roku 1783 v nemeckej podobe Hausplatz. Následne sa jeho názov zmenil s každým novým režimom. V roku 1850 bolo nazvané na počesť cisára Františka Jozefa I. Franz Josef Platz. Po vzniku prvej Československej republiky ho pomenovali Masarykovo námestie a počas slovenského štátu Hitlerovo námestie. Po vojne sa nakrátko vrátilo k predvojnovému pomenovaniu, až kým ho v roku 1953 nepremenovali na námestie 4. apríla podľa dátumu oslobodenia mesta Červenou armádou. Po nežnej revolúcii sa rozhodlo o navrátení historického názvu. Odtedy prešlo dvakrát rekonštrukciou. V 90 rokoch z neho odstránili zeleň a vydláždili ho kamennou dlažbou, čím sa snažili námestiu vrátiť stredoveký charakter. Takisto na ňom boli umiestnené dve sochy vojakov, pri ktorých sa z obľubou fotia turisti. Komplex budov Starej radnice predstavuje unikátny architektonický vývoj objektov od 14. po 20. storočie. Najstaršie jadro radničného komplexu tvorí dom s väžou mestského richtára Jakuba, ktorý zomrel v roku 1384. Na poschodí boli reprezentačné priestory s prepichovou fasádou, kde sa schádzala mestská rada. V prvej tretine 15. storočia sa stal oficiálnou radnicou. V roku 1422 mesto prikúpilo susedný Poverov dom a nad priechodom medzi domami vybudovali rokovaciu sieň volených zástupcov občanov mesta. Neskôr k areálu pripojili aj ďalší tzv. Ungerov dom. V druhej polovici 16. storočia radnica prešla renesančnou úpravou. Fasádu objektov zjednotili a na nádvorí postavili arkádovú chodbu. Pôvodne gotická väža radnice dostala súčasnú barokovú podobu v roku 1733. Radnica následne prešla viacerými stavebnými úpravami. Primaciálny palác vpravo je klasicistická palácová stavba na Primaciálnom námestí. Niekdajšie sídlo ostrihomského arcibiskupa. Najvýznamnejšia architektonická pamiatka uvedeného slohového obdobia v meste.
Dnes je palác sídlom primátora hlavného mesta Bratislavy. Niektoré jeho časti slúžia ako expozícia galérií mesta Bratislavy. Miesto, na ktorom dnešná stavba paláca stojí, bolo od najstarších čias centrálnym priestorom stredovekého mesta. Pulzoval tu čulý spoločenský život. Archeologické nálezy osídlenie tohto územia posunuli dokonca až do rímskych čias. Predpokladá sa, že palác vznikol pravdepodobne už pred 13. storočím na základoch starej antickej stavby. Biskupský dom sa spomína v listine v roku 1370, kaplnka dokonca už o štvrťstoročie skôr. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy, and silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough, nothing's really clear, sometimes it could be a little tough, I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough, nothing's really clear, sometimes it could be a little tough, I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck, everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep, don't give a fuck. Can't stop, unplug, feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy, gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it, I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret and frenemies. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping. I got nightmares in my head, I feel. Tak verím, že sa vám výhľady z veže Staré radnice páčili. A my pokračujeme ďalej. Naše prechádzke na Bratislavský hrad, kde si pozrieme opäť pár muzejných exponátov a pozrieme sa na Bratislavu z kopca a tiež na pekné hradné záhrady Bratislavského hradu. Hradné dejiny sa začínajú písať už v roku 907. Sídlili tu keľtskí panovníci, veľkomoravskí veľmoži aj uhorskí králi. Zažil obdobia rozkvetu, vyhorel a chátral a úspešne ho obnovili do jeho najslavnejšej podoby v 20. storočí. Vžila sa predstava, že Bratislavský hrad má tvar obráteného stolčeka alebo vyzerá ako kocka s vežičkami. V skutočnosti nemá štvorcový, ale nepravidelný pôdorys a vnútri sa nachádza nádvorie. Tiež nie je pravda, že hrad je iba táto stavba. V jeho areáli sa okrem hradného paláca nachádzajú viaceré budovy, záhrady, nádvoria, hradby a terasy. Pri pohľade na Bratislavský hrad vidíme 4 veže. Pravda je taká, že hrad má iba jednu, korunnú väžu, ktorá sa nachádza na juhozápadnej strane. Ostatné vežičky sú len pristavené na streche hradného paláca. Momentálne tu sídli Historické múzeum Slovenského národného múzea, ktoré priestorov hradu pravidelne pripravuje výstavy. Okrem dočasných výstav sú tu i stále expozície. Klonotnica a dejiny Slovenska. Od praveku po stredovek.
Bratislavský hrad v roku 1811 vyhorel až do roku 1953, kedy sa začalo s jeho rekonštrukciou, chátral a stal sa ruinou. V prvej polovici 20. storočia sa dokonca niekoľkokrát uvažovalo o jeho zbúraní a na jeho mieste mali postaviť napríklad archív, úradné budovy či univerzitné mestečko. Bratislavský hrad bol kráľovské sídlo Márie Terézie, najznámejšej panovničke habsburských krajín, ktorá vládla v 18. storočí a Bratislavský hrad bol jej oficiálnym sídlom v Uhorskom kráľovstve. Na začiatku svojej vlády sem často chodievala. Zorne sa o hrad starala a dala ho veľkoryso prestavať na reprezentatívnu barokovú rezidenciu a z hradu sa stalo pohodlné šlachtické sídlo. Neskôr tu žila jej najobľúbenejšia dcera Mimi s manželom Albertom. A my sa teraz presunieme k našej poslednej destinácii, a to k mestským hradbám Bratislavy. Ku koncu 14. storočia viedli do mesta 3 brány. Michalská severná, na ktorej sme už boli, Vydrická západná a Lavrínska východná. V priebehu 15. storočia k ním pribudla menšia Rimná brána, vedúca na juh Dunaju, a brány boli opevnené násypmi na príkaz Žigmunda Luxemburského po invázii husitov. Múry opevnenia boli z kameňa, hrube od 130 do 160 cm. Svoju definitívnu podobu získali v prvej polovici 16. storočia, keď bolo opevnenie posilnené v obave pred tureckými nájazdami. V novoveku postupne hradby strácali na význame a napríklad z císarovnej Márie Terézie v roku 1775 bola aj veľká časť buraná alebo zastavaná. Priekopy boli z hygienických dôvodov zasypané a mesto zjednotené s predmestiami. Do dnešného dňa sa zachovali z pôvodného mestského opevnenia len Michalská brána a časť hradieb pozdĺž Staromestskej ulice spolu s 2 vežami, Vtáčou baštou a severozápadnou vežou. V čase výstavby mosta Sena po 70 rokoch 20. storočia bol počas demolícií domov na dnešnej Staromestskej ulici odkrytý veľký úsek opevnenia. V priebehu 80. a 90. rokov 20. storočia bolo opevnenie renovované do dnešnej podoby. Hradný vrch je značne prevrtaný a ukrýva viacero tunelov. Odbočiek až štôlni. Kedysi to bol rozsiahly systém chodieb. Nie tak dávno aj vinné pivnice. A v bývalom atomovom bunkri dokonca nočný klub. Pod hradom však najmä postavili takmer 800 metrov dlhý tunel. Dnes v ňom premávajú električky, ale slúžil aj autám, chodcom, či ako protiletecký kryt s kapacitou až 10 000 ľudí. Bratislavský hrad bol tiež značne opevnený.
Ďalšie systémy opevnenia boli postavené počas následovných storočí vrátane delostreleckého opevnenia z prvej svetovej vojny a krytý systém bunkrov a opevnení postavených počas prvej Československej republiky. Medzi dvoma svetovými vojnami lietadlové útočiská opevnenia postavené nacistickým Nemeckom počas druhej svetovej vojny a nakoniec obrana mesta počas studenej vojny vrátane systému 8602 náletových a jadrových krytov, schopných pojať 760 000 ľudí, čo je omnoho viac ako počet obyvateľov mesta Bratislavy. Vrcholom obrany počas komunistickej éry bola vojenská raketová základňa na Devínskej Kobyle, čo je najvyšší bod v meste. Zvyšky hradných múrov zo starých hradieb sa do súčasnosti zachovala len časť múrov a báš od domu svätého Martina po celej dĺžke Židovskej ulice s úsekom okolo Michalskej brány po Prašnú baštu. Po asenácii bývalého židovského geta na Židovskej ulici sa odkryli hradobné múry, vodná príkopa a zvyšky báš. Na múroch vidieť trojuholníkové strielny a pôvodné cimburie. Z časti sa zachovali i dve ďalšie bašty. Prašnú prestávali na obytný dom a zvyšky obuvníckej bašty začlenili do domu na Hviezdoslavovom námestí, ktorá je sídlom známej bratislavskej kaviarne Korzo.